Tu je Lukáš Piperek a pozrieme sa v tomto videu na tému času. A síce na to, že možno sme to my sami, možno to počujeme rozprávať ľudí okolo nás, ale sú to tvrdenia typu nestíham, mám málo času, stihol by som všetko len keby deň mala 48 hodín a tak ďalej a tak ďalej. No a potom hľadáme spôsoby, ako sa s tým naučiť fungovať, ako si veci prioritizovať, ako si plánovať čas, ako hovoriť veciam áno, ako hovoriť veciam nie. A sú to všetko platné spôsoby, ale ja vás pozývam pozrieť sa v tomto videu trochu ďalej, pretože keď si položíme otázku, čo je to čas, tak jedna z možných odpovedí je povedať, že čas je to, čo merajú hodinky. Ale keď dáme takéto poňatie času bokom a pozrieme sa do svojho vlastného prežitku, tak si všimneme, že čas je pocit. A niekedy máme pocit, že máme všetok čas na svete, že dokonca čas ako keby ani neexistoval. Vnímame len absolútnu prítomnosť, nikde nekončiacu a nikde nezačínajúcu. A niekedy naopak máme pocit, že čas je veľmi, veľmi obmedzený zdroj. Veľmi obmedzený priestor, do ktorého sa snažíme natlačiť všetky tie aktivity, ktoré by sme chceli robiť. Čím to je? Čím to je, že niekedy máme pocit neobmedzenosti? Niekedy máme pocit, že čas je naozaj obmedzený na pár aktivít. A to, čo som si vo svojom prežitku všimol ja, je, že v momente, keď cítim čas ako obmedzený zdroj, tak je to vtedy, keď verím myšlienke, že je niečo, čo môžem zmeškať. Keď verím tomu, že musím niečo stihnúť. Keď verím tomu, že som niečo nestihol. A ono sa to tak javí, že naozaj sme niečo nestihli, alebo naozaj musíme niečo stihnúť. A javí sa to tak preto, že kolektívne ako ľudstvo si tento príbeh rozprávame. Ale to, na čo chcem poukázať ja, je, že to, že som niečo nestihol, je predstava. Je to vlastne iba to, že ja si myslím, že sa malo stať niečo, čo sa nestalo. A na základe toho predpovedal, že by to tak mohlo byť aj v budúcnosti. My sme uverili tomu, že veci majú byť inak, ako sú. Ale realitou je to, čo je. Inak povedané, realita je to, ako to je teraz. Všetko ostatné je príbeh, všetko ostatné je vymyslené. Takže ak tvrdím, že sa niečo malo stať a nestalo sa, je to vymyslené a nie je realita. Čomu sa mysel samozrejme môže brániť a ja tomu rozumiem a môže prinášať otázky fajn, ale čo mám teda robiť, lebo fungujem v nejakom svete, mám nejaké dohody, záväzky s ostatnými ľuďmi. Áno, je to hra, ktorú sa hráme. Hráme sa hru na termíny, hráme sa hru na povinnosti, ale ako každá iná hra, aj táto hra sa hrá oveľa ľahšie, keď viem, že je to hra. Preto to čo ponúkam a k čomu vás pozývam, je vyskúšať si to na vlastnej skúsenosti. Mať experiment. A tá otázka je, všimnite si, čo sa stane s časom, keď prestanete veriť myšlienke, že musíte niečo stihnúť? A čo sa stane s vami, keď prestanete veriť myšlienke, že musíte niečo stihnúť? Čo sa stane s vašou produktivitou? Vyskúšajte a naozaj ma zaujíma, k čomu prídete bez ohľadu na to, aký bude výsledok tohto experimentu. A zdieľajte to v komentároch pod videom. A ak si myslíte, že toto video by mohlo pomôcť niekomu inému, že by mu to mohlo dávať zmysel, tak bude skvelé, keď to s ním budete zdieľať. Krásny deň, čaute.